srdci zelenej Opatovskej doliny len na skok od Trenčína hľadá svojho nového majiteľa útulná chata, v ktorej sa spája pokoj prírody s blízkosťou mesta. Priestranný pozemok obklopený zeleňou ponúka priestor na grilovanie, ohnisko či len ticho, ktoré je dnes také vzácne. A ak máte veľké sny, tento pozemok vám ich umožní postaviť. Doslova. Vo vnútri vás privíta teplo dreva a vôňa ohňa z kozubu. Miesto, ktoré pôsobí ako domov od prvého kroku. Či prídete na víkend, alebo sa rozhodnete zostať natrvalo. Vonku čas plynie pomalšie. Les šumí, potok zurčí a všetko navôkol pôsobí, ako keby sa svet na chvíľu zastavil. Útulné izby ponúkajú presne to, čo človek potrebuje. Pokoj, ticho a výhľad, ktorý sa nezunuje. Okolie láka dobrodružstvom. Cyklotrasy a chodníky sa tiahnu cez lesy, kde ticho prerušuje len spev vtákov a šuchot lístia. A keď sa človek zatúla ďalej, čakajú ho hríby, výhľady a pocit, že tu je všetko tak, ako má byť. Ideálna voľba pre tých, ktorí hľadajú relax a únik z mesta. Len 140 km od Bratislavy. Približne hodinu a 20 minút autom. Večer prichádza oheň, smiech a pokoj, ktorý sa nedá kúpiť. Tu sa žije pomalšie, krajšie, skutočnejšie. Objavte svoj kúsok raja v Opatovskej doline. Tam, kde domov začína v srdci lesa.